Muž nastražil pascu a chytil vtaka. Tak mu povedal: Ach ty veľký muž, doteraz si zabil a zjedol veľa ovec a koz. Ak sa ich nemôžeš nabažiť, ako sa nasytíš zo mňa? Oslobod ma, poviem ti 3 rady. Prvú radu ti poviem, kým som ešte v tvojich rukách. Druhú ti poviem zo strechy a tretiu ti poviem z konára. Z týchto typov budeš mať veľký užitok. Muž súhlasil s dohodou a vtak mu povedal: Moja prvá rada znie: never nemožne, nech ti to hovorí ktokoľvek. Po prvej rade muž vypustil vtaka a ten vyletel na strechu a druhá rada bola: neľutuj, čo sa stalo, nelamentuj nad tým, čo si zmeškal. Po druhej rade tak pokračoval v rozprávaní: v mojom malom teličku sú perly neoceniteľnej hodnoty. Hodnotou a kvalitou nemajú vo svete páru. Tie perly patria tebe. Mali by priniesť šťastie tebe a tvojim deťom, ale nie sú určené pre teba. Muž začal plakať a kričať ako žena pri porode. A tak mu povedal: nehovoril som ti, aby si neľutoval? Čo sa stalo? Je to mimo tvojich rúk, tak prečo smutíš? Neprijal si radu, ktorú som ti povedal, alebo tvoje uši nepočujú dobre? A tiež som ti povedal, aby si neveril nemožné. Ako môžu byť vo mne také perly, keď vieš, že je to nemožné? Keď to tak povedal, muž sa pozberal a spýtal sa ho: a aká je tretia rada? Prijal si prvé 2 rady, a tak by som ti mal povedať tú tretiu. Však počúvaj a dobre si to zapamätaj. Radiť nevedomému človeku je to isté, ako hádzať semena do neúrodnej pôdy. Smutiť za tým, čo pominulo, nedá sa vrátiť. Je to hlúposť. Ďakujeme, priatelia, za vašu podporu. Chcem vás poprosiť o zdieľanie, like a komentár k našim videám, aby sme si boli istí, že naša práca má zmysel. Týmto jednoduchým spôsobom podporujete našu prácu. Ďakujeme. Táto stránka je o šírení dobra, ľudskosti a empatie. Pre tých, ktorí sa vyjadrujú primitívne a používajú vulgárne slova, budú automaticky blokovaní.